Dobrý deň. Pozeráte alebo počúvate 24 podcast o počasí a klíme. Dnes na tému hydrológia. Čo to je, prečo je dôležité sa jej venovať, čo vlastne táto veda sleduje, čo pozoruje a na čo je nám to dobré. Pýtať sa budem ja, Miriam Jarošová, a mojou dnešnou hostkou je inžinierka Zuzana Danáčová, hydrologička Slovenského hydrometeorologického ústavu. Vítaj, Zuzka. Dobrý deň. Čo to vlastne tá hydrológia je? Čo by si povedala, keď by sa ťa niekto pýtal, že čo robíš? No, hydrológia je jednak technická veda, veda o tom, kde a koľko vody máme, ale je to aj technická veda, kde sa zaoberáme meraním tejto vody. A teda hydrológiu môžeme deliť a v rámci Slovenského hydrometeorologického ústavu delíme hydrológiu na dve odvetvia, a to na povrchovú a podzemnú vodu. Takže je rozdiel medzi tou vodou, ktorá spadne na zem a odtečie, a medzi tou, ktorá vsiakne do pôdy alebo niekde tam sa hromadí? Ani by som nepovedal, že vsiakne, ale ktorá je v podzemí. Podzemí. Uh-huh. Čiže to merajú naše oddelenie kvantity podzemných vôd. Nie spodných, ako si to mnohí myslia. Áno, ako si to aj ja myslím, podzemný. Hej, tak aby sme teda vedeli presne, že o čom budeme hovoriť. Z meteorologického hľadiska sú zrážky ten najzákladnejší meteorologický prvok a najskôr sa merali. Nezaujímala nás ani tak teplota, ako nás zaujímali zrážky, ktoré sme teda buď prognozovali, alebo sme ich aj odmerali. Kedysi som sa učila, že pre nás meteorologov sú dôležité zrážky, keď sú v oblačnosti a keď vieme predikovať, že spadnú na zem, a že pre vás sú už vtedy dôležité, keď sú na zemi a keď odtekajú. Áno, áno, presne, hydrológ je ten, ktorý je na konci tohto kolobehu po tých predpovediach a potom, čo sa stane v tej prírode a tá zrážka spadne, a je ten, ktorý vlastne nesie následok toho, čo tá zrážka spôsobila, či nám ten tok dotovala, alebo naopak je bolo málo, neboli vôbec zrážky a dochádza k hydrologickému suchu alebo dráncovaniu tokov, niekedy až k vysychaniu tokov. A ešte jedna vec má v súvislosti s vedou, ktorou sa ty zaoberáš, celkom tak akože zaujala, alebo zaujíma ma to stále. Pomaličky sa blíži záver roka, začíname bilancovať, ale vy máte Silvestra vždy skôr. Čím to je? No, môže sa zdať, že hydrologovia majú radi oslavy, čo nevylučujem, ale teda dôvod tohto, prečo my máme posunutý tento hydrologický silvester, je v tom, že takisto tento hydrologický rok má takisto 12 mesiacov, ako má kalendárny rok. Rozdiel je však v tom, že hydrologa zaujíma bilancia, presne tak, ako sme sa bavili pred chvíľočkou, zrážky versus odtok. Uh-huh. A to zrážky, ktoré spadnú napríklad v novembri a v decembri, už môžu byť snehové. Uh-huh. Mali sme veľakrát Martina na bielom koni, čiže pamätáme si, že ten sneh spadol. A nie vždy otekol v tom danom roku. Ale keď si spravíme bilanciu zrážky versus odtok za ten rok, tak nám to nemusí sedieť, pretože ten sneh nám vlastne zostáva, tá zrážka nám zostáva na v tom zemi, danom roku. Uh-huh. Hej. Preto sme si to posunuli a my teda slávime už o chvíľu 31. oktobra hydrologický silvester. Takže vy už bude búchať šampus a budete hodnotiť rok, hej? Z času na čas to tak robíme. Uvidíme, ako to bude tento rok. No, a keď by si mala hodnotiť tento hydrologický rok, čím bol pre vás významný a či sa líšil nejak od tých predchádzajúcich rokov, alebo to bolo niečo štandardné, čo už sledujete za posledné roky? Tento rok bol veľmi podobný, ako bol rok minulý, a niesol sa v tom, že tých snehových zrážok nebolo veľa, a ak ich aj bolo, tak nastalo veľké oteplenie, veľmi túto zimu fúkal vietor, čo nám zvyšovalo výpar, a ten sneh sa svojvoľne odparil a neodtiekol nám do našich riek. Čiže už zo začiatku roku sme cítili to, že tej vody je málo, ale ešte stále to bolo dotované z minulého roka, čiže nebolo to ešte, že by sme veľmi, veľmi plakali a bolo tej vody naozaj málo, ale mesiac za mesiacom stále prehlboval túto fázu, až sme sa dostali do fáz, kedy sme boli úplne pod normálmi. A pri hodnoteniach celého roku, kedy sme hodnotili mesiace ako dané, že sme si spravili priemer za ten mesiac tej vodnosti, tak sme boli
skoro úplne v každom mesiaci pod tými normálmi. Vodonosť, to znamená množstvo vody, ktorá by mala v toku byť, alebo ako mám to môžiť? Ktorá je tam priemerne, ktorá je vypočítaná za nejaké referenčné obdobie. Ano. U nás hydrológov je to obdobie 60 na 2000. Ano. Je to tzv. Normál a voči nemu hodnotíme všetky tieto dané mesiace, ale aj dní, teda roky. A ktoré tie mesiace najviac tak akože prekvapovali? Ja viem z meteorologického pohľadu, že najviac zrážok spadne podľa nás meteorologov, hlavne v lete, ale v lete sú to zrážky, ktoré sú prehankové a búrkové. A vy ste pozorovali počas celého tohto roka, že vám zrážky chýbali, alebo nebodaj ste mali aj niečo také, že zrazu vyletelo množstvo zrážok v tokoch, alebo... Áno, nastávajú tieto situácie, ale v poslednom 10 ročí alebo 20 ročí už evidujeme tak, že toho snehu nie je veľa. Čiže to, čo v minulosti bývalo, že tie jarné odtoky boli v apríli a najväčšie tie prietoky v tých tokoch sme zaznamenávali v apríli, tak teraz sa to už posúva na nejaký február, marec. Aha, v apríli... To je prvá vec, ktorá nastáva. Čiže už tam je posun v tom odtoku a evidujeme, že niečo sa v tých tokoch deje inak ako v minulosti. Ako by sa malo diať, hej. A v apríli to bolo kvôli tomu, že sa topili snehy na horách, áno, hej? Áno, uh-huh. Áno. To je tá najväčšia dotácia tých našich tokov. Uh-huh. A tie naše toky, keď sa teda venujeme slovenským tokom, ja si to tak asi jednoducho predstavujem. Keď sa začnú tie snehy topiť a dostávajú sa do tokov, všetky to množstvo vody, ktorá je v snehu, ide cez naše územie, alebo sa to dáva aj na nejakú druhú stranu? Ide mi o to, že či tú vodu zo Slovenska nejakým spôsobom nestrácame. No, to bola celkom zákerná otázka, ale nie, akože tá voda z toho snehu vteká do našich riek. Áno. A naše rieky patria do dvoch úmorí. Mhm. Čiže v globále tri štvrte, alebo okrem Popradu, všetky povodia, my bilancujeme tie rieky v povodiach, ano. Máme 12 základných povodí. Áno, povodie to je plocha, ktorú tu tá rieka ako keby v úvodzovkách obhospodarovalo? Je to rieka ano. S príslušným povodím ano. Alebo územím, ano. Odkiaľ tá voda priteká do tej rieky. Dobre, aby sme teda vedeli, tak. Že čo? No. Tak, a na Slovensku teda máme 12 základných povodí. Uh-huh. A všetky sa vtekajú, teda patria do povodia Dunaja. Áno. A Poprad jediný teda ide smerom na sever. Ide smerom na sever, hej. Takže... pozorovali ste, že ten odtok, ktorý ste čakali najvyšší v apríli, sa vlastne prejavil už v tých skorších mesiacoch. Ano. A stáva sa toto nejakým pravidlom, alebo to bol tento rok nejaký mimoriadny? Nie, nie, nie. Už posledných hovorím, že asi tých 20 rokov evidujeme, že toho snehu je málo. Jasné, je rok a rok. Niektorý môže byť lepší, niektorý horší. Poznáme, ak si pamätáme, rok 2010, ten bol rok... povodní. Áno, to bol veľmi vlhký rok. Bol rok, kedy veľmi pršalo, ale pršalo na celom území. Mm-hmm. Boli to nie krátke, intenzívne zrážky, ale boli to dlhodobé zrážky. Čiže nebolo to vo forme, že by to boli prívalové povodne. Áno. Boli to povodne dlhotrvajúce. Mm-hmm. Kedy my sme naozaj mali problém s tým, že zamerať úplne celé územie Slovenska a celý rok bol veľmi, veľmi, veľmi náročný. Potom prišiel rok 2011, kedy klimatici zaznamenali tento rok už ako podnormálny a suchý, ale tá voda v tých povrchových tokoch a v podzemných bola ešte relatívne stále dobrá a my sme tej vody mali dosť. U nás sa to odzrkadlilo až v roku 2012 a my sme už začiatkom roka pociťovali, že tej vody je menej a ten rok aj skončil ako podnormálny. Uh-huh. Podzemná voda na to reagovala až o pol roka neskôr. Uh-huh. Čiže ten dobeh týchto súvislosti klimatického sucha a hydrologického je pozvolný, je ale následný. Hej. Tak, tak, tak. No, klimatológovia, ale aj my meteorológovia teda hodnotíme, že zrážok síce padá dosť, ale nejak s tým, že je teplejšia atmosféra, tak tie zrážky sa rýchlejšie odparia a nepoznať ich v prírode. Potvrdíš to ako hydrologička, alebo si povieš, že áno, ale?
Nie, nie, potvrdím to, pretože tých zrážok, keď si zoberieme ročný úhrn zrážok, v porovnaní s inými rokmi, nie je veľmi veľký rozdiel medzi tými normálmi. Mm-hmm. Ale ak si zoberiem rozdelenie v rámci tých mesiacov, tak mi to veľmi ovplyvňuje to, ako sa mi tie toky chovajú. A naozaj, že po dlhšie trvajúcich suchách príde tá zrážka, kedy naozaj milimetrovo mi to doplní, ale tá intenzita tých zrážok je veľmi rýchla. A tým, že dlho nepršalo a ja to obdobie, to povodie mám suché, tak tá zrážka mi rýchlejšie odtečie. Ano. Čiže áno, zaznamenám tú zrážku, veľmi rýchlo mi pík vybehne. Áno, akože vybehne nejaká tá vlna alebo niečo ale, také. Ale ako rýchlo príde, tak rýchlo odíde. Toto nie je efektívne pre hydrologa alebo pre ten tok ako taký. Pre nás je výhodnejšie, keby pršalo dlhšie obdobia a radšej menej, ale dlhšie, by to povode bolo nasytené a dotované tými zrážkami. Ak to správne chápem, tak nasytené povodie je pre prírodu alebo pre tú oblasť lepšie. Hej? Chová sa tá oblasť a tá príroda sa chová tak akože prírodzenejšie. Zaznamenali ste napríklad tento rok, ak už máte hodnotený, ja viem, že ešte Silvester ešte treba vydržať, ale zaznamenali ste tento rok aj nejaké výraznejšie, intenzívnejšie zrážky, ktoré priniesli také tie prívalové povodne, teda tá náhla, intenzívna zrážková činnosť, ktorá teda priniesla škody. Áno, aj tento rok, počas tohto roku sa vyskytli presne takéto zrážky, boli to väčšinou na severe územia, ale tak tomu bolo aj v minulom roku. Ako keby sa zdalo, že minulý rok a tento rok boli dosť identické, čo sa týka toho, že aj tých zrážok, aj tej intenzity, v podstate naozaj, keď to spadne, spraví to šarapatu a veľké škody a potom zase máme dlho sucho, nastáva pôdne sucho. Áno. To je vlastne to, ktoré ovplyvňuje potom aj povrchové sucho. Hej. Takže vy ste zaznamenali niečo výraznejšie, prinieslo to škody, ale tá výraznejšia zrážková činnosť sa vlastne v priebehu celého toho roka ako keby rozpustila a vy tento hydrologický rok hodnotíte, ja viem, ešte áno, ale ako by ste ho hodnotili? Už predsa len to nejaké 2 týždne dokonca. No, ono to nie je tak, že 2 týždne dokonca. Hydrológia je v tomto nie taká, že môžeme veľmi pružne operatívne hodnotiť. Áno, môžem to bodovo hodnotiť, ale my potrebujeme spraviť bilanciu celého toho povodia. A to musíme mať uzavretý celý ten cyklus, aby sme to urobili. Čiže my až do nejakého februára budeme dávať dohromady všetky tieto informácie. A hlavne ja nebilancujem bodovo. Uh-huh. Ja bilancujem povodie. Čiže mám na tom v povodí niekoľko riek a menších, kde mám nejaké merania. Ano. A tie mi vstupujú do tej väčšej, tej hlavnej, do toho, kde mi musí sedieť tá bilancia potoku. Uh-huh. Toto je pre mňa dôležité. A ďalšia vec, že my máme ešte medzinárodné rieky, kde ja keď vybilancujem, musím sa stretnúť s tou druhou krajinou, s ktorou aj súčasne meriame. Tam sú predpísané merania v nejakom intervale, ktoré musíme dodržiavať. Spolu musíme merať napríklad Dunaj. Sedíme na jednom člne s maďarskou skupinou, meriame, odsúhlasíme si toľko, sme zamerali, podpíše sa, ideme ďalej. Áno. A my si spravíme spracovanie, maďarská strana si spraví spracovanie. Takže a potom prebieha porovnanie tých celých spracovaní. Čiže áno, my ten rok máme kratší, že končíme v oktobri, ale spravíme si svoje spracovanie, spravíme si so zahraničnými partnermi svoje spracovanie, až potom sa to odsúhlasí a povie sa, aký naozaj ten rok bol. To znamená, že vy vlastne budete vedieť a vidíte s oficiálnymi výsledkami až niekedy marec, v jarných mesiacoch a poviete, že bolo to takéto, toto ste namerali. Keď hovoríš, že prebiehajú aj také tie medzinárodné merania, okrem Dunaja, kde sa ešte medzinárodne meria množstvo vody, ktorá ide? No, úplne všade, lebo my máme všetky tie toky, takže sú hraničné, alebo my niekam otekáme. Alebo niečo priteká. Mm-hmm. Čiže úplne máme českú stranu, pol s Poliakmi, Ukrajina, Maďarsko, Rakúsko, Česko, všetky okolité krajiny, s ktorými máme presne túto dohodu. Je pravda, že Dunaj je trošku špecifický a tam tie merania sú častejšie. Mm-hmm. Ale
minimálne raz za 2 mesiace ideme robiť tieto merania na všetkých týchto ostatných tokoch. A čím je Dunaj, okrem toho teda, že preteká európskymi krajinami, tak čím je ešte teda tá voda v Dunaji zaujímavá? No, je zaujímavá tým, že nepramení u nás, hej, že je to tok, ktorý má iný charakter toho toku, ako tie všetky ostatné. Pramení v Nemecku a veľmi nás ovplyvňujú zrážky v Nemecku a v Rakúsku. A vlastne môžeme si povedať, že našou krajinou iba preteká. Aj ten pík na tom Dunaji je v iných mesiacoch. Myslíš pík, akože najvyššia vodná? Najvyšší prietok, áno, ktorý zaznamenávame v roku, nie je v apríli, ale je v máji a v júni. A čím je to spôsobené? Topením snehu v Alpách. Aha, takže vlastne Dunaj je dotovaný z Alp tak. A tam. A my vlastne musíme čakať, kým sa tie rieky, ktoré sú niekde v Nemecku alebo v Rakúsku, naplnia a potom tak. To ide k nám. Hej. Tak. A tie povodne, alebo tie najväčšie prietoky na tom Dunaji sme zaznamenávali vždy, keď sa topil tento sneh a do toho prišla nejaká zrážková činnosť, a napríklad rok 2013, kedy veľmi intenzívne v Nemecku pršalo a boli vysoké teploty, sneh sa rýchlo topil a vtedy sme teda zaznamenali najväčšiu povodeň za posledných 100 rokov na Dunaji, tu v Bratislave. No, povodeň za 100 rokov. Toto tiež ma vždy fascinovalo, že keď sa povie storočná voda. To je voda, ktorá je zameraná raz za 100 rokov, ale ako to vy máte zadefinované, prosím ťa? Je to iba štatistická veličina, kde vychádzame z prietokov, ktoré naozaj každý rok meriame. My meriame na SHMu v 15-minútovom kroku. Z toho 15-minútového kroku sa robia priemerné denné prietoky, mesačné, ročné. Hej. Zaujímajú nás tieto extrémy. Zoberiem si extrém v tomto roku. Aha. Za každý rok zoradím si tieto hodnoty a z toho vyrátavam pravdepodobnosť, aký prietok bude raz za 100 rokov dosiahnutý alebo prekročený. Takže storočná voda, to neznamená, že to je, že pred 100 rokmi taká voda bola. No to nie. To nie. No, to je pravdepodobnosť pretoku, aký bude raz za 100 rokov. Dobre, a tisícročná voda je teda pravdepodobnosť pretoku raz za 1000 rokov. Tak. Už sa asi teda na Dunaj tie povodne dokážete, povedala by som, že skôr zachytiť, lebo predsa len keď tá voda ide. Hej, ako dlho dopredu vy viete povedať, že z toho Dunaja sa nejaká tá v úvodzovkách povodňová vlna alebo tá vysoká vodná hladina dostane k nám? Toto je už trošku iné oddelenie. Ja sa zaoberám tým meraním a hodnotením režimu. Týmito predpovediami sa zaoberá u nás predpovedia výstrady hydrologické. A tí teda majú na to rôzne modely a vedia tie postupové doby tých vln, ako potom Dunaj idú. Čiže vedia to vyhodnotiť, komunikujú samozrejme s tými zahraničnými partnermi, sledujú si stanice, ktoré sú nad nimi a z toho vedia vyhodnotiť a dosť presne, aká tá kulminácia bude, okolkej, a my sme tí, ktorí v tom čase tam sme a zameriame, že naozaj to, naozaj tak, bolo, to tak bolo, potvrdíme to a vyhodnotíme štatisticky, akú veličinu, akú pravdepodobnosť tomu musíme prisúdiť, že bola dosiahnutá 20-ročná voda, 100-ročná, 50, poisťovne zaujíma 100 a viac, nás zaujímajú všetky pravdepodobnosti. Keď si hovorila o tom, že štatisticky spracovávate, mne tá hydrológia príde ako dosť matematická veda. Áno, potvrdzujem. A aj gro tých zamestnancov sú väčšinou technickí pracovníci, teda majú skončenú technickú univerzitu. Hej. Ale treba tam aj pohľad z druhej strany. Napríklad geograf je veľmi pozitívne. Veľmi užitočný. Pozitívny v tom hodnotení, že má trošku iný pohľad na to, ale áno, je to skôr technická veda ako prírodná. Z môjho pohľadu a z môjho oddelenia kvantity povrchových vod. Takže, ale potrebuješ aj ty poznať nejaký meteorologický pohľad na situáciu? Určite áno. Hej. Takže vlastne meteorológovia vám trošku pomáhajú povedať, že kde by mohlo pršať, kde by mohlo niečo spadnúť. No tak musím si prihrať polievku, nie? No, áno, pomáhajú nám a povedia nám, že kde by to malo byť. Kde by to malo byť, hej, ale nevždy to tam je. Nie. Nie. A hlavne bavíme sa o tých dlhodobých zrážkach, samozrejme áno. To nie je problém, tam naozaj vedia predikovať, že bude tá zrážka, kde bude. Problém je, a samozrejme aj ty to vieš, že sú to letné búrky, tam ktoré vždy problém. Prichádzajú v sobotu, v nedeľu po obede. V piatok po obede, na sobotu, na nedeľu. No a teda
lokalita, kde to udrie alebo kde sa to vyprší, nie je úplne jasná vždy a to vieš ty lepšie ako ja. Tak snažím sa, ale ako hovoríš, nie vždy to vyjde. No. My máme na meranie zrážok rozličné zariadenia. Čím vy meriate výšku hladiny vody alebo všetky tie technikálie, ktoré vy potrebujete vedieť na to, aby ste povedali, že toľko to spadlo a takto to ovplyvní tok. No. Toto je trošku iný pohľad toho, ako to naozaj funguje. Na Slovensku máme tisícky riek a ja potrebujem stanoviť na každom tom jednom toku nejaký charakter toho toku, lebo ty si môžeš zastavať čistiareň odpadových vôd a jasne, potrebuješ informáciu, lebo si niekde v nejakom mieste a niekde potrebuješ vypúšťať tú vodu. Áno. Čiže my fungujeme tak, že na tých strategických riekách a tokoch máme meracie zariadenia, tzv. Vodomerné stanice, kde máme, meriame hladiny a výšky týchto riek a ku tomu chodíme domeriavať prietok, čo je pre nás podstatná informácia, lebo všetko ostatné nadstavbové veci sú o prietoku, nie o tých hladinách. Tie stanice sú zvolené tak, aby som ja dokázala tebe povedať, že z tohto analogonu viem prepočítať ten tvoj potok. Áno. Čiže je 418, meriam v 15 minútovom kroku. 418? Áno. A z toho ti viem povedať na každom toku všetky charakteristiky, či sú to pravdepodobnosti. Aká je to povodňová voda, hej? Tak. Aký je tam priemerný prietok? To je naša úloha, jednak zmerať a jednak poskytnúť túto informáciu, ktokoľvek si o ňu zažiada. Ktokoľvek si o ňu môže zažiadať. Už si hovorila, že napríklad čističky odpadových vôd, že sú to poisťovne kvôli poistným udalostiam. Kde všade treba tie informácie, ktoré vy zhromažďujete, ktoré prepočítavate a ktoré nejakým spôsobom archivujete a viete potom vyťahnuť, že ale nie, na tomto toku už bolo aj horšie. No, informácie o tom, čo tam bolo namerané, je jedna vec. To sú tie základné informácie, ktoré mám namerané. Nad tým robíme tie štatistiky. Ano. Tie máme samozrejme v našich databázach. A sú to vlastne nadstavbové nad týmito základnými meraniami. A ďalšia vec je, že ten, kto si žiada. No, môže si žiadať hocikto, hociakú expertízu. Čiže najzákladnejšie a najčastejšie veci sú, idem stavať čistiareň odpadových vôd, potrebujem informáciu o recipiente, aká je tam Q355. To znamená, koľko vody... Q355? Hej, koľko vody v tom toku je 355 dní. Aha, vlastne celý rok, hej, dá sa povedať. Áno, ktorá dobre. Tam určite bude. Áno, nikdy... bez ohľadu na to, čo sa bude diať hore v atmosfére, toľko to vody tam bude. Dobre? Môže byť viac, ale nemôže byť, musí menej. Byť menej. Tak. Dobre. Čiže toto je informácia, ktorú potrebujú ľudia k čistiarniam odpadových vôd. Druhá informácia je, idú sa stavať mosty, alebo nejaké pontóny, alebo niečo ponad rieku. To musí byť v určitej výške. Áno. A to od nás žiadajú zase Q100. To je pravdepodobnosť prietoku, ktorý bude dosiahnutý raz za 100 rokov. To je tá 100-ročná voda? Áno. Dobre. Aby oni zvolili výšku toho mosta tak, aby tá voda vždy prešla. Hej, aby to neohrozilo ten most. Hej, presne dobre. Tak. No. Potom napríklad železnice, rôzne priepusty, keď si robia, tak robíme projekciu na toto. Robíme rôzne chladenie jadrových elektrární, riešime z akého toku a podklady k týmto riešeniam. Ak sa ide stavať nejaká vodná nádrž, napríklad, podklady idú taktiež z HMU, pretože my vyhodnotíme, že áno, to je to miesto, kde je naozaj problém. Tie nádrže sa nestávajú tak svojvoľne, hoci kde. Ale tam, kde je naozaj problém s vodou a kde potrebujem akumulovať. Aha. Napríklad Liptovská Mara a Orava sú presne na toto stavané, že zberajú vlastne tú snehovú pokrývku, ktorá sa topí, aby ja som nedostávala tie povodňové prietoky hneď. Hneď, ale aby oni sa to tam zhromaždilo. Tak, hej, a transformujú pomaličky. A pomaličky pozvolne mi to púšťajú. A potrebujete vy, hydrologovia, poznať aj podložie, kvalitu podložia? Že či tá voda sa, poviem to tak laicky, nebude strácať, alebo či sa bude niekde viac zhromažďovať? Či na toto vás ani, nechcem povedať, že nezaujíma, že na to máte nejakých geológov, ktorí vám to určite povedia? Nás to zaujíma a preto som hovorila, že máme pod dva odbory. Kvantita povrchových vôd a kvantita podzemných vôd. Tých podzemárov to zaujíma výsostne, pretože oni potrebujú vedieť, aké podložia tam majú a sú to vlastne hydrogeológovia, ktorí sa zaoberajú meraním v tomto podzemí.
A áno, mňa síce môže zaujímať ten povrch, ale no, väčšinou sú územia, kde prichádza interakcií podzemnej a povrchovej vody. A ano, vtedy už musíme my dvaja spolupracovať a musíme nájsť ten prienik toho, že ako sa to deje, kedy sa to deje a prečo. No, z toho, čo mi hovoríš, mi to príde tak, že vy ste veda, ktorá potrebuje aj nejakú veľmi výraznú aj vnútornú spoluprácu v rámci teda kolegov SHMU, ale aj tú vonkajšiu spoluprácu. Bolo to tak vždy, či s niekým bolo ťažšie sa dohodnúť, s niekým bolo ľahšie sa dohodnúť, alebo uvedomujú si toto všetko aj tí zahraniční? No toto neviem, akože ja som teda už 19 rokov na Slovenskom hydrometeorologickom ústave a tú spoluprácu sme mali väčšinou dobrú a asi možno všetci si uvedomujú, že čo je dôsledok. Ja som len ten, ktorý je na konci toho celého kolobehu a musí jednak vyhodnotiť aj tú predpoveď, musí ma zaujímať, vlastne mňa zaujímajú všetky oddelenia. Či ich zaujíma, čo robím ja, to neviem. To ty sa si musíte, taká zvedavá. Musíte sa spýtať ostatných. Jasne. Keď chodíte teda s tými zahraničnými merať, sú nejaké výrazné diskrepancie, ktoré treba z vášnivé diskusie, alebo je to ozaj len porovnanie si čísel a keď je tam niečo malé, tak sa dohodnete, že aha, že to bude asi tak, alebo tak. Lebo neviem si to celkom dobre predstaviť, vieš. No to sú naozaj bilaterálne rokovania, ktoré prebiehajú s tlmočníkmi a s podpisom protokolov obidvoch strán. Volá sa to, že Komisia hraničných vôd, je to pod našim ministerstvom životného prostredia. My tam teda sme za tú hydrológiu partneri. Ale no, to je tiež také, že aká partia je na druhej strane, ale väčšinou tí, ktorí merajú, tak s tými nie je žiadny problém. S tými sa vieme dohodnúť. Nestretla som sa ešte, že by sme nejak, že nedohodneme sa na čo sme zmerali napríklad. Uh-huh. To nejde. Tak nemôžeme odísť bez toho, aby sme sa dohodli. Hej, jednoducho musí to vždy prísť k nejakej dohode, k nejakému konsenzu, že takto to bolo, podpíše sa, ide sa. Hej. Problém niekedy nastáva vtedy, keď sa nad týmito meranými dátami robia tie enročnosti, aha, alebo tie nadstavbové veci a tam môžu mať oni iný prístup alebo zoberú nejaký iný vstup. Ano. Do toho, a to už ale si musíme prejsť obi dve strany, hej, že prečo to tak urobili, prečo my sme to tak, jasne, urobili a vtedy zase dochádza k tým dohodám, podpíše sa protokol, áno. Lebo hrádze napríklad na tokoch, Dunaj má dve hrádze a jedna je na jednej strane, jedna na druhej, takže to je jedna z vecí, na akú výšku tie hrádze treba projektovať. Projektovať? Aha. To je strašne veľa takých technických vecí a až takých drobností, ktoré v konečnom dôsledku ti vlastne môžu, nechcem povedať, že ohroziť, ale môžu zmeniť výstupy z toho tvojho hydrologického roka, hej? Áno, áno. No, neviem, či by som chcela robiť štatistické spracovanie hydrologického roka, ale tak robíš to už, ako si sama povedala, 19 rokov, tak asi tam už dokáže sa trošku na to celé poznieť. Hej? No, ale poďme k tomu, že tento podcast je o počasí a klíme. Pozorujete vy na hydrologických veciach nejakú zmenu klímy? No, ak sa bavíme o tých zmenách, tak to už som spomenula. Hej. Jednak je to, že tá snehová pokrývka že buď je, nie menej, je, alebo sa skôr odtopí. Že, a ten vietor nám teda spôsobuje v poslednom čase dosť šarapatu v tom, že vlastne sa rýchlejšie odparí ten sneh a my ho nedostávame. Posúva sa teda tie maximá v roku, ano, čiže ten odtok sa mi mení. Že áno, z toho apríla sa to mení na ten február, marec. Áno, dobre. A tie intenzívne zrážky sme si tiež už povedali, že sú, ktoré v minulosti možno boli, ale možno boli inak rozložené, že možno ich bolo dve za mesiac, teraz ich je možno viac za mesiac. Áno. Ale ak sa pozrieme na posledné 20 ročie, môžeme povedať, že naozaj tie pretoky. 20 ročie myslíš od začiatku tohto storočia? Či nie, teraz, ešte posledných 20 rokov. Aha, posledných 20 rokov, áno. Posledných 20 rokov naozaj tie pretoky nie že nejak veľmi výrazne, ale klesajú. Hej. A je to spôsobené tým teda, že nejak sú inak distribuované zrážky pravdepodobne? Hej? Áno. No, a znova však furt teda akože o tom istom. Klesajú prietoky, klesajú zrážky. Podľa vás, podľa hydrologov, častejšie sa pozoruje takéto hydrologické sucho?
Častejšie hovorím, že teraz bol tento rok, ako ja ho hodnotím ako suchý, a aj keď to nie je teda ešte uzavreté, ale gro tých mesiacov boli voči normálom podnormálne, takže áno, mali sme celkom problém. Pamätáme si leto, kedy boli toky, ktoré naozaj vyschli. Aj toto leto boli také? Áno. A boli to aj nejaké... Nechcem povedať, že dedinské potoky, ale bolo to aj niečo... Bolo to napríklad Bodva, ktorá v minulosti síce vyschla už, áno, že nerobili sme z toho, že by to bolo nejaká niečo, veľmi senzácia, ale už dlho, napríklad ja si nepamätám, že by vyschla. A moji kolegovia si pamätali, že vyschla. Uh-huh. Čiže áno, začína sa to tak viac prehlbovať a začínajú byť hlavne úseky tokov, kde naozaj tá voda nie je. A teraz sa ale pýtajme, že prečo nie je. Ano. Lebo ľudia majú viac bazénov a berú tú vodu. Ano. Lebo... No. To je asi kombinácia všetkého možného, nie? Áno, je to kombinácia, ale ľudia by si tiež mali uvedomiť, že áno, ja viem, že je teplo, ale nemusím si bazén plniť niekoľkokrát do leta, alebo mm-hmm. nemusím polievať úplne každý deň. Ja viem, že všetci chceme mať komfort. A toto je... tá doba, ktorá to prináša. Čiže ja neviem vyhodnotiť úplne presne, že je to klimatická zmena, alebo je to to alebo užívanie to... tých vôd. Mm-hmm. No, viem, že napríklad Francúzi v niektorých tých svojich departmentoch, kde mali problém s vodou, urobili také, že dali list obyvateľom, že treba bazény napustiť dovtedy a dovtedy a potom to kontrolovali drónmi. Hej? A keď sa to napustilo neskôr, tak teda tam boli masné pokuty práve kvôli tomuto. Ja si myslím, že tak by to malo byť. No. Že by sa malo to vodou jednoducho, keď idú takéto časy, tak by sa to vodou malo šetriť. Tak ako sú také tie krízové štáby pre povodne, uh-huh. by mali existovať krízové štáby aj pre sucho. No. Robíš to teda 19 rokov. Za tých 19 rokov si myslím, že už dokáže zhodnotiť, že ide to k lepšiemu, čo sa týka naplnenia, alebo to ide k horšiemu. Teraz si povedala, že to sucho sa prejavuje častejšie a častejšie. Myslíš, v klimatológii máme také, že 10-ročné sucho, alebo takéto, máte aj vy niečo? Nie. Vy akože každý rok začínate vlastne na novo. Áno. A každý rok čakáte, že či vám my, meteorológovia, niečo pustíme do tých tokov a vy niečo naveriate, hej? No, ale no to... ono niektoré pramenia aj u nás. Hej. Zase sa nemusíme tváriť, že sme iba závislí jasné, od vás. Jasné. No, dobre. Tak ako... Ale áno, sme dosť závislí od vás. A pramenie, to je asi tá podpovrchová voda? Podzemná. Pozor, lebo pán Kulman je na to veľmi akliví. Áno, takže podzemná voda. Takže táto podzemná voda, tá ešte... To by som si asi musela zavolať pána Kulmana, aby mi povedal, že ako áno. to oni vidia s tou podzemnou vodou. Hej? No, my dosť teda intenzívne ideme ruka v ruke a oni mali tento rok, nechcem sa úplne k tomu vyjadrovať, ale tiež ho mali podnormálny. Keď ho mali podnormálny, záleží asi na tom, že ako hlboko to podnormálne bolo. Vy, keď ste hovorili, že bol podnormálny rok a nejaké tie toky vyschli, bolo vidno aj na takých tých veľkých slovenských tokoch, že tej vody je citeľne menej? Áno. To znamená, že aj váh napríklad, hej? Tak váh nemôžeme posudzovať, to nie je prirodzený režim, hej? Vážska kaskáda nemôžeme... Tam sa s tým manipuluje, my hej? hodnotíme v rámci povrchových vod hlavne prirodzený režim toho toku. Čiže po Liptovský Mikuláš všetky prítoky, ale hlavne tú Vážsku kaskádu, to nie je naša parketa. Áno. Potom máme až v Šali dolu napríklad stanicu. A potom od Šali už a od Šale dolu. Hej. Na tej Vážskej kaskáde to znamená, že tam sa môže robiť nejaké manipulácie s tokmi a umelo upravovať tú hladinu. Toku, áno, hej? Áno. A je to potom poznať na tom, ako sa ten tok správa, že hop, že tuto z nejakej, myslím si, z nejakej nádrže vypustili? My sme veľmi, veľmi nízko pod tým už, čiže nás to neovplyvňuje až tak. Nie. U nás to nie je až také citeľné, že by sme toto cítili. Uh-huh. Skôr na toto asi by zareagovali hydrologická predpoveď, ano. Ktorá predpovedá na Dunaji a má problém napríklad s Gabčíkovom, hej, lebo tam máme tiež vlastne. Uh-huh. A tam, keď začnú manipulovať a nahlásia niečo a iné sa robí, tak potom je tam problém. A čo si je málo kedy teda asi?
No, vidíš, ja som mala predstavu, že vy ako hydrologovia, že vy to máte také jednoduché. Hej, že aj vy... máme, všetci si to myslia. Chodíte von, opalujete sa, jazdíte na člnoch. No. Áno, ja by som klimatologa kľudne zobrala, keď je, vždy sa meria najviac, keď sú povodne a zrážky. Áno, vtedy prší a vtedy je tá voda asi a nie taká pokojná. Najväčšie vtedy veľké vody, vlny, neviem čo najväčšie všetko. Vody sú vždy v januári. Február, marec, apríl, kedy naozaj je sichravo, hmla, niekedy nevidíme na Dunaj na druhú stranu tej rieky, že ideme a intuitívne podľa meracieho zariadenia sa dostaneme na druhú stranu. Takže nie je to len tak. Ale áno, je to krásna práca v tom, že sme naozaj v tom teréne, že vieme, ako tie toky sa správajú a vieme potom robiť aj tie nadstavby. A viete potom tie informácie, ktoré získate, poskytnúť tým, ktorí na ne čakajú. Ktoré potrebujú, hej. A okrem toho, že teda poskytujeme tieto posudkové činnosti, ano. To, čo som vravela, ano. Máme na stránke zverejnené dáta v 15-minútovom kroku z väčšiny našich vodomerných staníc. Uh-huh. Čiže ak ty chceš ísť splavovať, alebo ideš na ryby, tak vieš si pozrieť aj teplotu vody, aj výšku hladiny. A to tam máme non-stop celý rok. Takže tí, ktorí si nafúkajú člnok a idú treba z niekde na Malý Dunaj, nájdú tam informáciu o tom, áno. aká teplá je voda, aj aká dravá je voda, aj keď teda ten Malý Dunaj asi veľmi dravý nie je, hej? Majú tam informáciu o výške hladiny, čo áno. je pre ten člen pre nich dôležité. Dôležité, jasné. Z času na čas dostávame požiadavku na to, že aké rýchlosti tam sú, že idú s nejakými deťmi splavovať áno. alebo niečo. Takže áno, vieme aj toto. Viete toto v tej stanici máme merania tak a vieme aj rýchlosti, takže vieme im to povedať. Takže okrem toho, že poisťovne nejaký nastavbu mostov a neviem čo všetkého, aj my, bežní užívatelia, ktorí to tak berieme rekreačne, si vieme získať informáciu o tom, aká je, aké výšky toky dosahujú na území Slovenska. Áno. A ja som to tak trošku akože sledovala, lebo vždy, keď boli výrazné zrážky, tak boli, vy ste boli tí, vy ako hydrologovia, ktorých to zaujímalo, že ako dlho bude ešte pršať, koľko bude pršať a dosahovanie tých stupňov povodňovej aktivity, to bola pre mňa vždy taká alchymia. Prosím ťa, ešte mi povedz jednu vec, že stupeň povodňovej aktivity jednotka a dvojka, ten sa dosahuje a trojka sa vyhlasuje, alebo opačne? Alebo ako to je? Toto zrovna robí to oddelenie tých predpovedí a výstrah, takže fakt neviem, že či si to povedal správne, alebo nie, neviem. Naozaj neviem. My sme tí, ktorým poskytujeme informácie a tie stupne a tie výšky tých stupňov určuje SVP, Slovenský vodohospodársky podnik. Áno. A tú informáciu dostáva tá predpoveď a oni vlastne v tom čase, keď dosiahne ten stupeň, tak informujú o nejaké tom zložky, ktoré majú nastavené v tom krízovom štábe. A keď je druhý, zase ďalších a ďalších, vieš, upozorňujú ich na to, že bude niečo, že bude prívalová povodeň, alebo že tam majú očakávať nejaké stupne povodňovej aktivity. Ale toto je pani Lešková na Slovenskom hydrometeorologickom ústave. Tak možno pani Lešková bude ďalšia, čo kole. Tu bude sedieť a bude ma to zaujímať, že kedy je prvý stupeň, druhý stupeň. Ďakujem, že si nám vysvetlila, že tisícročná voda, aký je rozdiel medzi storočnou, tisícročnou a podobne. A že si nám hlavne povedala, že keď my, meteorológovia, predpovedáme nejaké zrážky a odmeriame si ich na zemskom povrchu, že ďalej sa s tou vodou vlastne pracuje. Že ďalej vy tú vodu v úvodzovkách spracovávate, hodnotíte a poskytujete úplne inému spektru užívateľov informácie o tom, čo na území Slovenska za zrážky sme namerali. Áno, správne. Dnešným hosťom bola inžinierka Zuzka Danáčová, hydrologička Slovenského hydrometeorologického ústavu a niečo viac sme sa dozvedeli o hydrológii. Ďakujem veľmi pekne. A ja ďakujem. Pekný deň. Pekný deň.